nestal nejaký... Aby sa nestal úraz. Na štarte máme mikrodievčatá. Ideme dva okruhy. Poprosím všetkých, prosím, stráťte preč. Ju budete prenasledovať, dobre? Dobre, sme pripravení. Sledujeme, kedy zatrubí trúbka. Pozerajte trúbku. Výborne, dievky, poďme, ideš, poď, pridaj. Prosím, aby ste na trati sa nezdržiavali a strážili si svoje malé deti. Ďakujem. Výborne, babi. Poď. Za sebou a ešte raz to isté, dievky. Výborne, výborne, pokračujeme, pokračuj za zeleným tričkom. Za zeleným tričkom pokračujeme stále. Super. Povzbuďme ich potleskom. Ešte jeden okruh, dievčatá, pokračujeme. Ideš, výborne, poď. Výborne, ešte raz, taký už tú cestu. Šup. Ešte, poď, Zlatko. Ešte raz, ešte vydržíš. Super. Ešte do prvého okruhu nám idú dve pretekárky, povzbuďme ich silným potleskom. Ideme, babulky, poď, betalujem. Ešte druhý okruh, ešte raz, šup, babulky, ideme. Stráte dolu a šup. Výborne, a máme cieľi pretekárku, či som 250, super, veľký potlesk. A ďalšie pridaj, výborne, a na trávičku. Poď, 287 a 288. Šup, a už máme ďalšie dievčatá, povzbudzujte ich potleskom. Šup, babulky. Super. Číslo 216, 245 na trávičku. Pomaly. Ostatné dve pretekárky a povzbuďme ich potleskom. Poď, Zlatko, výborne, super. Poď, Zlatko, super si to zvládla. Šikovná a najväčší potlesk. Pretekárka číslo 215. Super, babi. Ste úžasné. Idem o svojom stičku. Prenasledujeme zelené tričko. Šup. Pripomíname ešte, aby sme všetci dodržiavali pitný režim. Pozdravujeme naše zdravotníčky. Tam sú pod striežkou, čaká vás tam vodička. Prvých povzbudzujeme ich potleskom. Výborne, chalani, super.
Poď, ešte jeden okruh, ideme chlapci. Prejdete sa veľmi vyrovnané. Výborne, poď. O, trošku brzá, a už urobení, už, poď. Pojď, už jej do cieľa. Dáni trošku brzá. Tak a o chvíľu privítame v cieľi. Poď. Super. Pridaj. Sme v cieľi. Na travičku. 233, 274. Ide o medailu. Tretie miesto. Pridaj. Šop. Poď. Super. 295. Bronzová priečka. Super chalani. Poď. A povzbudíme potleskom ďalších pretekárov. Výborne. Na travičku. Poď Zlatko až na travičku. Super. Že prvá je Halinkovičová Eliška. Hojterová. Viterová. Viter, ako Vermut Viter. Super. Viterová Johanka. Kategória mikro dievčatá. Na treťom mieste sa umiestnila Anna Petru. Veľký potlesk. Kde máme Annu? Nech sa páči, šup hore. A Petru, veľký potlesk. Gratulujeme na druhom mieste. Johanka Viterová. Oto je na druhom mieste. Gratulujem. To bol vysok parádny. A prvé miesto tam. Eliška Halinkovičová. Blahoželáme. Gratulujeme, dievčatá. Zahývajte voľnou ručičkou. Výborne. A mikrokategória chlapci, na treťom mieste sa umiestnil Alexander Vláčič. Pripravuje sa medzi tými kategóriami, kým vyhlasíme výsledky, milí chlapci. Na druhom mieste Peter Kováč. Gratulujeme. A prvé miesto tam, Lukas Berna. Blahoželám, Lukasko, aj tebe. A samozrejme gratulujeme všetkým chalanom, ktorí sa preteku zúčastnili. Veľký potlesk patrí všetkým. Chalani, hore ruky. Zakývame, hore ruku voľnú. Zamávaj, výborne. Gratulujeme.